Vítame vás pri sledovaní februárových Solovín. Udialo sa toho veľa, ale vybrali sme pre vás tie, ktorých bola aj naša kamera. Historici diskutujú o prvej a druhej svetovej vojne. A veľká zábava u malých. Hill Climb Racing Team u nás v druhej B. Na skalke sa vyskytli neznáme tvory. 6.2. sa uskutočnil 8. ročník dejepisnej konferencie na našej škole. Zúčastnili sa žiaci 6. až 9. ročníka. Po náročných prípravách sme konečne mohli začať. Tento rok delegáti zhotovili projekt o prvej a o druhej svetovej vojne. Samozrejme, bez našich šikovných technikov a obzvlášť šikovnej moderátorky by sa nám to nepodarilo uskutočniť. Veľký úspech mala aj prezentácia o Johnovi Rábe. Po tlačovej konferencii sme vyspovedali hlavnú organizátorku pani učiteľku Kolárikovú. Pani učiteľka, koľkatý ročník dejepisnej konferencie sa konal? No tento rok je to už 8. ročník. Aká bola téma a prečo? Tak tento školský rok som si zvolila tému Prvá a druhá svetová vojna, pretože v Lani, v roku 2014, bolo 100 rokov od vypuknutia Prvej svetovej vojny a v tomto roku, 2015, to bude 70 rokov od ukončenia druhej svetovej vojny. Myslíte, pani učiteľka, aká bola úroveň tohto roku? No, úroveň každého ročníka sa zvyšuje, z roka na rok je vyššia a vyššia. A v tomto roku nám vypadla jedna úplne super práca, takže teším sa na ďalší ročník. A čo do budúcna, pani učiteľka? Nechajme sa prekvapiť. Ďakujeme a prajme veľa úspechov. Tak o rok dovidenia. A čo zápis? Aký zápis? Dostal sa zápis? Ale nie, mali sme zápis do prvého ročníka. A budeme mať 64 nových prváčikov. To je super. No hej, oni sú už prijatí, ale nás to ešte len čaká. Berú monitor, príjimačky a potom zápis na strednej školy. Budeme prváčky. Nadišla tá krásna chvíľa, Karneval sa začína. dnes ma moja maska skrýva Daček sa už z koša díva. a okolo je samá víla, Princ aj tvorí záhadné. všetko je tu parádne. Hľa, to sú naše stálice. Ale však to sú už gymnazisti. No, radi sa vracajú. A pozri na tie masky. Zabité. Nemali sme miesta, Mali sme diplom, najlepší športovec, najkrajšia princezna, potom superhrdina nejaký najmilšia vychoška a k tomu tombola. a nakoniec únava. A čo monitor? Fakt. Ale to ešte ďaleko. A čo, učíš sa? Ani ne. Ani nie. A vyskúšaš ten elektronický? Ešte. Hill Climb Racing Team fanúšikom pretekov automobilom do vrchu netreba dvakrát predstavovať, ale spoznať prácu jedného z členov a nakoniec na vlastné oči vidieť pretekárske auto zabezpečené proti nárazom. Tak to sa nestáva každý deň. Aha, budúce opravárky. Toto je 186 koní malej Peugeotky. Dobrou tradíciou sa stala aj valentínska pošta. Keďže 14. bolo v sobotu, tak sme to zvládli o deň skôr. A práce mali vyššie hlavy. Veď nás majú radi. Aj ty si dostala? No, neprezradím. Takže ideme sa pozrieť do 9A, ako sa im darí cez fyziku. A toto je učebňa fyziky. Niektorí majú ťažkú hlavu. Ale niekomu to veru ide.
David, vieš nám povedať, čo práve teraz robíš? Zapájame voltmeter do série, či zásadov. A meriame, že aký máme. No, bude svietiť. Svieti! Lyžiarskeho kurzu sa zúčastnili 9-taci, 8-taci, 7-taci aj 6-taci. Naši lyžiari boli rozdelení do 4 skupín. Začiatočníkov mal pod palcom pán učiteľ Sudora. Ďalšiu skupinu naši telocvikári a pani učiteľka Erdéľová s Mírkou brázdila svahy s profíkmi. Život bez telky a počítača bol veru úžasný. Každý večer pripravoval program iný ročník. Osmáci mali napríklad v programe premenu chlapcov na krásne baby, no to by ma zaujímalo, ktorý bol najkrajšia. Na záver lyžiarskeho kurzu už tradične nemohli chýbať preteky v slalome, kde sa prvenstvo snažil obhájiť Filip z 9. A a aj sa mu to podarilo. Zároveň bola tradičná súťaž Miss kurzu a Mister Noha. Miss kurzu bola Adrika L a Mister Noha bol Adam K. Tento rok nám počasie síce trošku nevyšlo, ale našťastie sú všetci celí, aj keď sme padali ako hnilé hrušky. Veď sme mali po ruke pána doktora Olega. Ten robí vynikajúce repozície, to vie aj náš pán režisér. Tešíme sa na lyžiarsky kurz aj budúci rok a môžeme ho doporučiť aj vám všetkým, čo ste zaváhali. Ahoj. Čau. Mali by sme sa rozlúčiť. Čaute.